že Planeta vedomosti je software. Všetko, čo robíte, robíte na internete. Žiadne kľúče, žiadne prezentácie, nič. Čiže všetko, čo si aj doma pripravíme, skúšame len cez internet. O Planete vedomosti sa môžete dozvedieť na stránke www.planetavedomosti.sk. Tam dostanete základné informácie o Planete vedomosti, ale ak už s ňou máte pracovať, tak už pracujeme na tej stránke, ktorú vidíte, túto LMS, planetavedomosti.sk. A tam už vidíte, že sme škola, vzorová škola, to sme dostali od nich na svoje meno a vlastne na svoje heslo. Takže na tieto hesla sa prihlasujeme. A prihlasujeme sa, otvorí sa nám vlastne takýto software, kde máme vždycky 3 záložky, štúdium, obsah a správa. Takže to štúdium je také všeobecné, verejné pre všetkých. Vidíte, že posielame si, ja som poslala ucho 7. ročník, keď som už urobila nejakú lekciu, tak som poslala kolegyni, aby rovno vyučila celú lekciu a nemyslela si ju pripravovať. Tuto už Gabika spomínala, že máme aj žiacké prístupy, takže robíme už aj s deťmi, ale zatiaľ sa to neučíme, takže zadávame im úlohy a oni nám to odovzdajú, my im to môžeme oznámkovať, môžeme im to vrátiť. Ale to je, môžete v tomto softveri v predmetoch matematika, biológia, chémia, fyzika, matematika prvý stupeň a prírodoveda prvý stupeň. Ono, keď si pootvárate aj tie kurzy, nájdete ich všetky tuto v tejto záložke kurzy, tak tuto pekne vidíte, koľko máme možností a z koľkých kurzov vlastne môžeme vyberať. A tu už hneď vidíte, že je to rozdelené na dve prostredia. Jedno prostredie je učiteľ a druhé je žiak. Janite sa toho, pretože keď sa aj pripravujete tú hodinu, celá hodina nemusí fungovať na Planete vedomosti, ale keď oživíte si tú hodinu nejakým videom, ktorý tam bude, alebo nejakou animáciou, alebo nejakým interaktívnym cvičením, ktoré sú tam všetky pripravené, tak tá hodina pre tých detí je naozaj o mnoho zaujímavejšia. Dobre, tak kde? Nevidím ju. Zle, nevidím rohovku. Proste, keď robíte, môžete takto robiť takéto cvičenia, Maja vám matematike skôr ukáže, tak tu sa preklikávate. Môžete približovať, vzdialovať, ukazovať deťom, prečítate si, čo máte robiť, sú tam videá, animácie, interaktívne cvičenia, čokoľvek, čo chcete, na tie predmety, ktoré som vám spomínala. Ukážem vám prostredie žiak. Uvidíte, že žiaci to prostredie majú trošičku iné. Takýto obrázok, ja sa dostanem hneď na stránku 1, kde oni majú takýto obsah, toto si oni rozbalia doma, máme prvé 3D prístupy, oni sa takto cez svoje heslá dostanú a rozbalia si to takto doma. A teraz tému, ktorú sme preberali, si môžu doma pozrieť alebo naštudovať. A vidíte, že toto bol ten obrázok, na ktorom som pracovala, to interaktívne cvičenie, oni ho vlastne majú doma. Okrem toho majú stavba oka, sami si pustia túto video, takže im to video v pohode môže rozprávať a ono im o tom oku vlastne. Je sférického tvaru ako guľa. Môžem povedať, že viac ako 10 obrazoviek ani nepoužijete, ako ste ich museli používať od začiatku do konca hodín. Ja neviem, vy ste tiež boli možno v štádiu, že ste 3 hodiny pripravovali jednu prezentáciu, hľadali ste do nemu tie obrázky, prišli ste tu, odučili ste s tým 1 hodinu, pozadia sa vám zmenili, x-krát som menila pred hodinou pozadia, pretože boli úplne iné, kontrast tam bol úplne iný ako v notebooku a 3 hodiny práce, 1 hodina odučenia. Možno teraz poviete, dobre, dajú sa stiahnuť zo zborovne, ja som aspoň taký typ, že musím upravovať. Neviem, či sa vám podarí zo zborovne stiahnuť celú hodinu alebo celú prezentáciu na svoj štýl. Väčšinou sa upravuje a potom si poviete, no mohla som si robiť svoju celú novú a spravila som viac času na upravovanie. Takže ja už vám poviem, že už žiadne prezentácie nerobím vôbec. Fungujem len na Planete vedomosti, zo zborovne si stiahnem testy. To sa vám môže niekedy zdať, že to video je ťažké, ja ho pustím bez zvuku. Normálne ho pustím bez zvuku, rozprávam ja, alebo nechám ho bežať bez zvuku a potom sa začnem s deťmi vlastne rozprávať o tom, že o čom to video bolo a čo nám vlastne chceli povedať. Je to na tie predmety, čo som vám povedala, budú to prispôsobovať na školský vzdelávací program nový, pretože ešte je to podľa starého, no ale plánujú slovenčinu, angličtinu a dejepis spracovať takouto formu. Takže autorom celého softveru je spoločnosť Agensoft. Oni okrem iného distribujú tento software, ktorý sa žiaľ nedá kúpiť. Že aké dobré veci sa v tom naozaj dajú nájsť a hlavne, kde som vám vybrala takých zopár, takých, neviem, také, čo sa mi trošku páčili a také, čo trošku pre matikárov by mohli byť nápomocné. Koľko tematických celkov sklobí
na úplne jednoduché téme. 24 je zložené. A tieto čísla môže žiaľ rozdeliť do kategórií, ktoré z nich je prvé číslo, ktoré je zložené číslo, ktoré je ďalšie číslo. To môže byť záver hodiny na záverečné zopakovanie. To ide úplne, že tichučko počúvajú všetci, čo ide rozprávať ten hľadá. Co je zlý? Skôr je problém, že chcú všetci nacvičiť. Áno. Každý spôsob korigovať, že on nechce. Ono aj ten prst má svoje. No, dá sa to na IBI v pohode používať, no, ale musíte mať funkčné pero. Ja používam na IBI. To chvíľu, čo vám ukážem, bola hneď druhá hodina, čo sme s deťmi robili. Bola vlastne prihlásená súťaž, cez aké som určite v planete vedomostí. To bola videa. Na motivovať aj ďalšie Obrázky by som im v živote tak neukázala, ako to ide tam. A keď to nepochopia raz, to je super. Zasa im to ukážem na novo. Takže napríklad jeden z výstupov je, že medializujeme, píšeme do novín, alebo zvolám takýchto daných učiteľov, alebo pripravíme nejaké hodiny. A teraz prezentovať na moderného učiteľa. Niekedy v novembri to je, takže to je tá, čo sa putuje po Slovensku, tá konferencia. Takže tam sa tým dozviete veľa. My sme sa takisto prvýkrát dozvedeli len na konferenciách o tomto. Pretože oni sa nám prezentovali a vždycky na takých konferenciách sa niečo nové dozviete, čo vám v tej práci pomôže. Alebo niečo. Proste tu sa dozviete vlastne všetko. Svoje stránky, čiže tu máte napríklad všetky vzorové školy a máte tam aj naše stránky, takže tam nás vlastne nájdete a my vás budeme aj informovať, čo ďalej robíme a tak ďalej. Vidíte, že zo Žilinského kraja tam jediná základná škola, v tom stanovej strednej, jedna z námestové, jedna z druhých. Ale môžete sa vy v krátkej dobe stať vzorovou školou. Oni to privítajú, ak sa treba na kontaktovať.